Vitajte pri dnešnom vysielaní relácií Kým sme doma. V dnešnej časti sa porozprávame o filme, kinách a filmových festivaloch. O aktuálnej situácii a o tom, aké následky môže mať pandémia na európsky filmový priemysel. Dnešným môjim hosťom je generálny riaditeľ spoločnosti Film Europe, Ivan Hronec. Dobrý, pozdravujem. Dobrý. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie, vážim si to. No, takže žijeme v online svete, stále sme hmotní, ale musíme sa rozprávať inak. Tak som rád, že aj vy ste si našli čas a toto možno bude aj taká moja jedna z prvých otázek, že ako v týchto dňoch vlastne vyzerá váš deň, týždeň a čomu sa venujete, ako trávite čas? Ja som dnes ráno volal s kolegom z Luxemburgu, to je kolega, ktorý zabezpečuje naše vysielanie pre Československo a Benelux. A on mi povedal krásnu definíciu pandémie. Že či viem, že čo je pandémia. Ja som povedal, že samozrejme viem, ale asi mi chceš niečo povedať. No, že pandémia, že to je odvodené slovo od pandy. Pretože panda 12 hodín spí a 12 hodín konzumuje. Čiže dlávi do seba akékoľvek jedlo. Tak obávam sa, že veľká časť z nás dnes naozaj funguje týmto spôsobom. V podstate sedíme, existujeme, pracujeme prirodzene vzdialeným spôsobom, ale obávam sa, že sa tak veľmi nehýbeme. Hoci aj horšie sa dá. Spomeňme si na ľudí, ktorí začali s karanténou, tak tí boli v tých malých kajutách na tých lodiach a tie kajuty boli fakt maličké a boli tam 14 dní. Takže kto sa bude sťažovať, tak stále sa dá aj horšie. No, takže toto je dobrý, možno optimistický pohľad na svet a takto by sme to mali aj brať. Vždy je možné, aby to aj horšie bolo. Takže sa nesťažujme. Tak akože určite to je taká nová definícia. Ja som osobne takú ešte nepočul, ale možno ju ochodíme, začneme používať aj my. Veľakrát ľuďom príklad aj teraz počas relácie pripomíname, ktorý je deň v týždni, alebo ktorý je datum, lebo viacerí sedia doma a nemajú to zamestnanie, že vy tým, že máte viacero tých projektov, tak predpokladám, že aj keď na diaľku a z domu, takže akože aktívne robíte. Voľno vás nejakým spôsobom, akože teda nejaký voľný čas pre seba vám sa väčší nenaskytol. Nie, nie je to tak naozaj. Je to, jak keď sme začínali. Keď sme začínali, tak sme mali menej kancelárií a viacej práce, takej tej developerskej práce. Takže naozaj ja ráno stanem a pekne hodím sluchátka takto do uší alebo dám speakere a obvolám ľudí, ktorí pracujú na vzdialených teritóriách, pracujú na nejakých čiastkových úlohách alebo projektoch. A ja som vám spomenul toho kolegu v Luxemburgu, ale nie je to nič výnimočné. Ja som dneska som hovoril s obchodným riaditeľom z Brna, hovoril som včera so šéfom nášho kina v Prahe, ktorý ale skončil v Rakúsku, takže už je tam mesiac. No a potom prirodzene hovorím s ľuďmi, ktorí sú v kancelárii v Bratislave, ale nie sú v kancelárii, ale sú doma. A intenzívne pripravujeme aj dokonca developmenty ďalšie, takže určite to nie je tak, že viac menej ako, že nepracujeme 100%, ale pracujeme inak. A nemôžem povedať, že to nie je akože nenáročné. Je to náročné, pretože vy musíte byť veľmi presný v tom riadení, v tých definíciách. A tam sa niekedy dostávame do situácie, že si niečo povieme, tak to pokýveme hlavou a potom o dva dní sa to bude riešiť znova, pretože sa to neporozumelo, alebo sa to porozumelo inak. Takže naozaj na tú pregnantnosť toho vyjadrovania, či v písomnej, alebo v takejto poradovej podobe, si musíme dávať veľký pozor, pretože keď predtým sa to dalo korigovať tým štandardným, akoby ukáž, čo robíš, ako to robíš, tak dneska sa to nedá korigovať a ten človek môže stráviť niekoľko hodín práce na niečom, čo žiaľ, možno, že aj z mojej strany nebolo jasne povedané a potom prídu tie nervy, kriky a plače a tak ďalej. Takže všetko je zlé na niečo dobré, tak už som povedal, že ako sa definuje pandémia, tak teraz poviem, akým spôsobom naozaj nám čistí
táto korona situácia, vyjadrovanie a to, že musíte byť veľmi, veľmi presný, koncízny. A nesmiete to nechať na... Však to sa to nejako urobí. Lebo tá koordinácia tým pádom musí byť oveľa presnejšia. Určite nehovorím len z pohľadu filmovej distribúcie. Toto platí pre každého. Z pohľadu managementu a riadenia. Z pohľadu asi managementu, ale aj komunikácie. Hej, toto isté platí aj komunikácie. No veď sa hovorí, že sú lingvistické prostriedky a extralingvistické prostriedky. No a tie extralingvistické vám niekedy dávajú koreláciu toho, že či rozumiete správne, či ten druhý na tej druhej strane komunikačného vzťahu je úprimný, neúprimný, alebo či vás zavádza. A toto strácame, hej, týmto separáciou. Takže tá naša schopnosť možno vycítiť niečo, či je to fake news, alebo to nie je fake news, sa stráca oveľa väčšia, než keď sme mali možnosť sa pozrieť na seba face to face. Ale možno toto je úplne smiešná pripomienka, pretože veľká časť mladej generácie toto stratila, korona, nekorona, Facebooky a Instagramy a v podstate krátke správy. Možno toto je trošku taká penzistická pripomienka. Ja si myslím, že dnešná doba určite akože nás trošku donútila inač využívať a možno aj ľudí, ktorí neboli zvyknutí na používanie online nejakých vymožeností, tak dneska ich používajú aj minimálne na to, aby sa spojili alebo sa kontaktovali so svojou rodinou. A ešte predtým, ako sa dostaneme možno k celej akože tejto situácii, ktorá nastala po uzavretí vlastne akože nejakého takého štandardného života a po nábehu do tej karanténnej modu, máme trošku, tak, saká nám kusočok internet, ale už sme tu. Takže ešte predtým, ako vlastne sa dostaneme ku tej karanténe a k tomu režimu a vlastne aj fungovaniu, ja by som sa ešte chcel vrátiť trošku. Tesne pred karanténou vlastne ste mali prehľadku škandinávskych filmov Skandy. Možno, že keby ste tak skúsili v nejakom takom krátkom zhodnotení, že ako dopadla, ako ju vy vidíte z hľadiska organizátora. Paradox je, že to bola jedna z našich najúspešnejších prehliadok za celú históriu Film Europe. Jednak má 7 rokov, takže to publikum už naozaj si zvyklo, ale veľká časť tej úspešnosti tkvie na samotnom fakte, že ide o škandinávsky film, škandinávskú kinematografiu. A tento rok sa nám opäť podarilo veľmi dobre tematicky zladiť celý ten festival. Mali sme Queen of Hearts, srdcovú kráľovnú, ktorá vyhrala publikum, cenu publika v Sundance minulý rok. Áno, to bol otvárací film. Myslím, že režisérka to je, teraz ma skúšate, lebo je to nová tvár, sa volá McTope. Režisérka je evidentne nie zo Škandinávie, teda nevyrastala v Škandinávii, je to emigrantka. Je to žena a Stine Trinhold robila veľmi, veľmi silný, sugestívny film o tom, ako zrelá žena vlastne istým spôsobom mala proste vzťah, naozaj nie neerotický vzťah so svojím nevlastným synom. Čiže je to veľmi pikantná, veľmi, veľmi v podstate taká akoby téma na hrane. Čo je zároveň definícia, dobrá definícia toho, čo na tej škandinávskej kinematografii to publikum tak priťahuje. Či už je to kriminálka, alebo je to takáto psychologická rovina, alebo je to proste dobrý žáner, či už trošku historický, alebo akčný. Tá škandinávska kinematografia má veľmi dobré portfólio vo všetkých oblastiach žánrovej rôznorodosti. A zároveň... Áno? Tam sa odprezentovalo viacero filmov a také možno, že z tých by sme vypichli nejaké také, že za nás, za redakciu, že vidíš Mesiac Daniel alebo, ja neviem, dramu Poďme kradnúť kone. Ja možno aj sa chcem v tej súvislosti opýtať, že či si, že tieto také klubové filmy alebo filmy, ktoré sú určené možno prednostne akože pre artové kina, kde človek má taký možnosť si vychutnať aj tú
kamerovú poetiku, že či si ich viete predstaviť, sledovať v súčasnej dobe aj v online priestore, alebo skôr nie? Teda akože z hľadiska domu, akože, že takže pri tom musíme si to predstaviť. Dnes akýkoľvek argument, že film patrí na veľké plátno, je správny. Film vznikol ako umenie na veľké plátno, ale kto študoval históriu filmu, tak vie, že paralelne s Lumierom tam bol Thomas Alva Edison, ktorý svoj, myslím, že to volalo cinematoskop, založil na individuálnom pozeraní. Takže je to veľmi pekná skutočnosť, že už na tom začiatku filmovom nebol len ten skupinový, čiže taký tzv. Kinársky zážitok Lumierovcov, ktorí to ako skúsení historici filmoví vedia, bolo prvýkrát v sále hotelu Grand v Paríži. Tak zároveň sa v Amerike spúšťal kinematoskop, čo je veľká, taká veľká skrabica, do ktorej sa takto ten človek pozeral. Čiže bol to individuálny zážitok, čo veľmi proste pripomína súčasný screen buď na malej obrazovke mobilu, alebo na písičku. Takže tá individuálna percepcia bola historicky rovnaká ako tá skupinová. No a preto je fér povedať, že áno, všetci sme boli celou svojou akoby prvým vzťahom s filmom nútení, pozitívne nútení akceptovať to na veľkom plátne, ale nie je to jediná a nikdy to nebola jediná alternatíva. No a dnes ako ma vašou otázkou správne manipulujete do odpovede. Dnes je to v podstate jediná možnosť. Takže kto ju nemá, tak trpí. A to sú práve tie úplne paradoxne tie najsilnejšie spoločnosti, ktoré mali svoj biznis a aktivitu založenú na multiplexoch, na veľkých ohromných sálach. Tam v podstate nie je alternatíva dnes žiadna. No a tie malé spoločnosti, ktoré predtým boli považované za buď exotov, alebo vyslovene nejaké proste smiešné pokusy, tak tie akoby normálne preplávali do tej novej situácie skoro bez újmy, nepoviem, že úplne bez újmy, pretože hovorili sme o Skandy a to je predsa festival. V Prahe sme mali krásnych 10 000 ľudí, v Bratislave myslím, že 6 alebo 7 tisíc len za týždeň, čiže naozaj to je, ako, to je slušný výkon. Ale ten raz musíme pracovať na online priestore a musíme vedieť ponúknuť divákom tento keď škaredo to poviem, produkt, ale to je naozaj len preto, aby sme si to uvedomili, že to má aj svoj obchodný parameter, tak to musím ponúknuť do online režimu. No a my veľmi intenzívne budujeme práve takýto projekt. Sme tesne pred spustením. Myslím, že už môžem prezradiť divákom a poslucháčom, že sa bude volať Edison Line, čiže Edis Online, čiže niečo online. A že to bude v podstate taká ekvivalentná ponuka našich festivalov, Skandy, B2Can, Crème de la Crème, nových filmov, čiže buď s nejakým odstupom pár týždňov, pár mesiacov, ale veľmi často aj vo forme day and date, čiže vo forme jeden deň v kine a zároveň je to premiéra na VOD. A bude to, ako názov hovorí, bude to presne to, čo nám tak úspešne funguje v Prahe zatiaľ, ale bude aj v ďalších mestách, a to je náš Edison Film Hub. Čiže ten Edison, ako vidíte, to je to úplne nádherná historická paralela. Ten Edison, ten vynálezca, ktorý vymýšľa cinematograf, sa takýmto spôsobom vlastne dostal do toho nášho názvu, lebo my sídlíme v budove, ktorá sa historicky od roku 1929 volá Edisonov palác, Edison. A spúšťame Edison Line, takže korona nám len trošku umožnila sústrediť sa na tento projekt a spúšťame ho, ak všetko dobre pôjde, do konca apríla. Jasné, tak to znamená, že keďže vieme teraz aj orientačný predpoklad na nejaké otvorenie a spustenie takých hromadnejších akcií, je vyzerá, že koncom júna, teda podľa avizovaných nejakých správ, a to, keď sa bavíme teda v Čechách, je to začiatkom júna by malo byť, tak plus minus
plus minus 2 týždňa rovnaký termín. Takže je to nejaká aj taká cesta, ako vlastne aj vašim kinám akože prekonať to obdobie a zároveň využiť tú príležitosť na to, aby nabehnúť vlastne na tento online taký priestor. Hovorím túto informáciu naozaj vo veľkej predpremiére. Ešte tie detaily budú v klasickej tlačovej správe, budú naozaj informačne, ak sa bude všetko dariť, tak presne popísané. Ale je tam následovný nápad. Je tam nápad tzv. Solidarity, ktorá by mala vytvárať network nasledovným spôsobom. Kdokoľvek, kto si ten náš, tú našu ponuku kúpi, ten produkt si kúpi, tak bude môcť venovať 20% z tejto sumy svojej inštitúcii. No a o to sľubujeme je nasledovné. Predstavte si, že si to kúpi niekto ako vy, ktorý si spomína, že je tu nejaká buď tanečná skupina, alebo kino ideálne, pretože naozaj by sme tam chceli, aby to trošku zostalo v tej rodine, hej, filmárskej alebo kinárskej. Kino, ktoré je zavreté, musí byť zavreté, nemôže a nemá žiaden alternatívny spôsob existencie, čo úplne chápem, proste nemôžu byť každý taký akože do všetkého, ako my musíme byť, tak proste naozaj nejaké mestské kino alebo miestne kino to nemusí mať. Je zavreté, potrebuje aspoň základné peniaze, no tak čo keby tí ich diváci si tú našu skupinu filmov dobrých festivalových kúpili, zaplatili technickú platformu, zaplatili producentov a distribútorov, ale dosť dobrú, signifikantnú časť poslali napríklad tomu kinu. No a ak všetko dobre pôjde, tak by tých 20% mohlo byť na úrovni 1 eura. Tak predstavte si, že to kino nájde 500 divákov, 500 ľudí, čo nie je nevylúčené, že to urobí, no tak proste dostane 500 eur na koniec mesiaca. No a keby sa mi toto podarilo, tak je to inovatívny model. Musím povedať, že nikde na svete som nenašiel niečo podobné, ale tak už na to sme trošku zvyknutí, že sa snažíme robiť tie veci trošku inak a originálne. No tak toto je taký nápad. Ja hovorím, že zdieľam to úplne s vami tak, ako to je. Korona nás nutie k tomu, aby sme nemali tie striktné akoby tej postupnosti, hej, že proste film, ale presspráva a proste veľká vec a tak. Ako, ja testujem to veľmi, veľmi otvorene a testujem to takto s každým, s kým sa môžem rozprávať. Každý na to proste najprv je taký zaskočený, že nikdy som to nepočul, je to zaujímavé. Potom príde skepsa, ale jak to bude fungovať, administratíva a tak ďalej. Úplne každý deň, to sú tie moje rozhovory, ktoré robím s tým Brnom, s Prahou, s tými ľuďmi, ktorí sú v Rakúsku, samozrejme v rodine sa o tom rozprávame, hádame dokonca, nie že len rozprávame, ale musíme to vyladiť naozaj tak, aby to bolo. A ak sa mi toto podarí, tak si myslím, že to bude gesto jednak, a jednak to bude precedens. Hej. Takto sa môžu správať aj ďalšie kultúrne inštitúcie. Mhm. Je proste tá solidarita toho priestoru, a teraz sa vraciam zrejme nejaké také akoby možnosti opýtať sa nás všetkých, že čo budeme robiť, keď toto všetko skončí. Hej, tak ja hovorím, že minimálne na to budeme spomínať. A nie len v tom zmysle, že raz sme to zažili, ale určite v tom zmysle, že to môže prísť znova. Že každý z nás má povinnosť pracovať na takom mode svojej aktivity, aby v prípade, že to príde znova, aby sme neboli tak zaskočení, jak sme boli dnes. Ako tak určite asi sa pripraviť na niečo také, asi nikto nerátal, že naraz pomaly behom jedného mesiaca sa postupne vypne celý svet a ostane sedieť doma zavretý a budeme fungovať v takom len núdzovom režime. Ale súhlasím s tým názorom, že zrejme táto situácia nás naučí, že trošku inač nazerať aj na takéto možnosti a nejako zahrnúť ich do plánu u nejakých aktivít vlastne, alebo nejakých rezervných fondov, alebo nejakých takýchto možností, že čo keď. A asi zrejme s tým ešte nejaký čas budeme určite žiť, pokiaľ sa nevynájde vakcína.
Ja každopádne, že ten projekt znie veľmi zaujímavo, ako mňa osobne prekvapili aj filmy, také niektoré, čo ste mi spomenuli ešte možno pred rozhovorom, a ktoré sa tam dostanú, že naozaj sú to novinky z takej tej artovejšej, povedzme, scény, že ktorá bežne do televízií není úplne štandardom, že sa dostávajú. To znamená, že pre ľudí, ktoré príklad, ja vidím v tom výhodu aj tu, že nie každý má šancu cestovať k tomu kínu alebo nejako, že to znamená, že každý tu, je tam aj takáto výhoda tej dostupnosti vlastne celkom rýchle. Takže a hlavne tá myšlienka, že vlastne aby to ešte malo aj nejaký vyšší zmysel, tak ako vidím v tom, také je to od vás veľmi, veľmi si myslím, že ako od spoločnosti, bez ohľadu na to, že kto si čo myslia, ale keď ja viem, že ľudia sa niekedy nedokážu si predstaviť, keď musíte od svojho kvázi príjmu tie peniaze reálne odovzdať niekomu inému. Že je to také trošku iné nazeranie ako na tú formu, a je to od vás veľmi, veľmi milé. Je to iné nazeranie, ale zase názov sharing economy sme nevymysleli, ani fair trade sme nevymysleli. Je to len aplikácia všeobecne pociťovaných vecí, ktoré už fungujú v iných segmentoch našich aktivít a obchodu, aj na distribúciu. Ale musí to mať všetky roviny a všetky kvality. Nesmie to byť len, a teraz to poviem tak, ako to cítim, nesmie to byť len čistá filantropia. Ako to je tiež riešenie, ale to je nesystémový prvok. To je ako, že tuto máte a 100% nech sa páči. Ak je to kombinácia, ak je tam časť kvalitných filmov, to znamená naozaj to, čo ľudia, minimálne tí, ktorí sa zaujímajú o festivalový film, chcú. Ak je tam jednoduchá dostupnosť, čiže kliknem, zaplatím a začnem sa hneď pozerať. A v tom našom modele to je urobené tak, že v tom základnom balíčku bude okolo 70 filmov, potom každý mesiac dodáme 30 a ja ten projekt mám postavený na rok. Čiže do 1.5.2021 v tom celom balíku bude viac ako 400 filmov a zároveň bude k dispozícii budú dva televízne kanály. Film Europe, čo je špičkový európsky film, a dnes stále Československo a B2Cannes, čo je v podstate akoby také zrkadlo Berlinale, Benátky, Kán, ako festivalov a Československo, staré české a slovenské filmy. Čiže za tento obnos, povedzme za tých 6 eur, sa ten festivalový divák, festivalový nadšenec, akoby dostane úplnú kompletku. No, ale pri tom to neskončí. Skončí to vtedy, keď tento človek povie, no dobre, ale ja som vyrastal v Rimavskej Sobote, v malom okresnom meste, je tam kino, ktoré viem, že od nás aj berie filmy a je veľmi agilné. Ja už do tej Rimavskej nechodím tak často, ale pošlem im to 1 euro, aby si spomenuli a aby som im dal na vedomie, že si stále vážim to, čo robia, pretože to robia v tom malom okresnom meste, nie v Cannes ani v Londýne. Čo je to najpodstatnejšie? Čiže tá komplexita toho nápadu musí mať tú filantropickú zložku, ale v konečnom dôsledku tá filantropia je normálnym motorom tej komunikácie a tej distribúcie. Nesmie to byť oddelené od toho. Je to ten žiadaný stav, ktorý by som rád dosiahol, alebo by sme radi dosiahli. Ja pevne verím, že sa nám to podarí, lebo viete si predstaviť, že administratívne to môže byť trošku zložité. Proste musíme komunikovať s tými ľuďmi, vy si to kúpite, ja vám musím poslať mail, že ďakujem veľmi pekne, komu to chcete dať, a potom to musíme, čo sme od vás zostali, ešte pretransponovať tam, a je to 1 euro a toľko to administratívy. Ale podľa mňa to stojí za to. Hej, stojí to za to, pretože to vytvára čo? No ten ekosystém, ktorý keď bude silný, tak bude silný. Tak keď príde ďalší problém, či to bude nová korona, alebo nefunkčné ministerstvo, hej, proste aj to sa môže stať, alebo proste nejaký diktátor, hej, ktorý povie, tak ja budem dávať len svojim, tak my predsa musíme mať režim, ktorý aspoň na nejaký čas bude fungovať aj bez toho, že nás, no tu proste budú 100% platiť ľudia z našich daní síce, ale predsa len zo štátu. Takže ten impuls nezávislosti,
je možno veľmi podstatným prvkom tohto nápadu. Tak dúfajme, že teda, neviem, aspoň ja dúfam, ako my, ako portál, určite nejakým spôsobom sa podporíme túto aktivitu, jak budeme môcť. Ako dúfam, že nájde to odozvu aj teda nielen u ľudí, ale nájde to odozvu aj u ďalších, povedzme, inštitúcií, alebo ja neviem, jak to nazvať, akože firiem, ktoré sa venujú akože kultúrnemu priemyslu. Ja sa chcem ešte tak, možno by som sa trošičku posunul, téma je veľmi zaujímavá, určite všetci budú čakať na tú tlačovú správu a teda na nejaké upresnenie, že odkedy, čo, kde a ako to vlastne budú môcť to sledovať alebo sa zapojiť do toho projektu, zakúpiť si to predplatné. Ale ja sa chcem ešte opýtať, teda okrem spomenaného festivalu škandinávskych filmov, tak mali ste pripravené ako Crème de la Crème, čo vlastne spolupráca. No. No, žiaľ sme ho museli presunúť, respektíve pravdu povediac mám veľké obavy, že či to ešte zvládame tento rok, lebo nie je len o to, že sa spustí normálny život, povedzme od toho leta, ale všetko to, čo zastalo, tak teraz sa bude chcieť našrobovať, to nie je do leta, lebo leto nie je dobrý termín, do septembra, októbra, novembra, decembra. No a teraz poviem to, čo viem určite, že Febiofest v Prahe začína koncom septembra, mal prísť Koreeda Hirokazu do Prahy, stále slúbil, že príde do Prahy, dokonca potvrdil termín na koniec septembra. My tam máme jeho najposledný film, ktorý sa volá Pravda, je to jeho prvý cudzojazyčný film s Katrin Deneuve a Juliette Binoche, je to film z Benátok. No a teraz čo? Hej? Teraz proste ten festival bude na konci septembra. Náš vlastný festival Bitukan je na začiatku októbra, alebo teda v Prahe, v Česku na októbri, na Slovensku v novembri. Potom november, koniec októbra je Jihlava. Potom sú, myslím si, že v Prahe sú, áno, francúzsky filmový festival. No a teraz ešte, keď k tomu dodáte, že všetky tie veľké premiéry, ale aj tie normálne štandardné premiéry, ktoré už mali byť, ale boli posunuté, hej, spomínate si na Bonda, ktorý už dostal nejakú iný slot, ale toto všetko sa teraz navalí na ten september, no tam bude tam byť taký chaos, taký proste komunikačný chaos, že myslím si, že teraz sa stiahnuť a vlastne akoby veci možno nerobiť, a nájsť nejakú alternatívu je asi lepšie. Čiže keby ste sa mňa na to opýtali, že kedy by som chcel crème de la crème, ja by som povedal, že normálne si povedzme, tak proste je to force majeure, extrémna situácia. Počkajme mi pekne na marec 2021. Urobme nejakú alternatívu tých filmov, pretože filmy mám nakúpené, tým nepočkám s nimi až o rok, ale keď všetko dobre pôjde, tak o rok budú ďalšie filmy. No, filmov je dosť. No takže čo, hej, čo s tým robiť? Tak keď zoberieme si len naše tri festivály, tak Bitukan je október, Skandy je tradične január alebo začiatok februára, Crème de la Crème je marec, no ale potom prichádzajú medzinárodné veci, čiže Cannes Film Festival, ktorý je, ako vieme, zrušený, to je máj, medzi tým ešte Berlinale, február, to bolo posledný veľký event, ktorý sme absolvovali, čiže február Berlinale, teraz máj Cannes Film Festival, september sú Benátky, mimochodom tie stále držia svoj termín, myslím, že 2. septembra. Možno sa im to podarí, presne. Takže vlastne treba dneska ako vlastne netlačiť na píru, podľa mňa. Aj ľudia budú stále v pozícii toho spomínania a ja sa obávam, že návrat do tých sál, ja sám, keby som sa mal teraz na to pozrieť, ja som bol v Berlíne a nielen ja, ale však Dominik, môj syn, celý office, akvizičný, sme boli v Berlíne v tej 1300 miestnej sále na konci tohto februára. Čiže tam všetci kašľali, proste každý tam proste bol a sa tam teda tlačili a už trošku tá korona bola akoby v nejakom informačnom našom horizonte, ale určite to nebolo také, že nejdeme teraz do tej sály.
Ja si neviem predstaviť teraz, že kto si dovolí prvýkrát naplniť sálu 1000 ľudí. Hej, Lumier sála veľká v Cannes má, myslím, že skoro 2000 alebo aj viacej, 1800 minimálne a potom pri naplnenosti väčšie 2300. Čiže ako to je ohromná zmena. No. Furt sa rozprávame teda v relácii o tom, že ako teda ľudia budú sa teda postupovať a sa zachovajú, že či vlastne ešte budú držať odstop a asi určite budú, aspoň nejaký deň, minimálne nejaký najbližší čas po otvorení, ale z vášho vyjadrenia teda chápem, že aj z hľadiska toho organizátora vlastne akože aj ten organizátor bude mať akože obavy. No áno, máte obavy medicínske, či normálne štandardné, také ako my všetci. Sa budeme vracať postupne do tých našich sál. Včera som to riešil a dostal som dneska mail, že UV lampy ideme kupovať, povedzme, do tých malých priestorov, teda neviem, či to volá UV lampa, ale tie lampy, ktoré majú akoby ničiť baktérie. Dokonca bola to aj taká vízia, alternatíva, že by sme urobili koje, hej, nejaké také, proste také, jak v opere, hej, len odvetrané, ale ja neviem, proste, nejak sa mi do toho nechce. Hej, to je, myslím si, že netreba robiť kompromis medzi tým, čo robí zvyšok spoločnosti. Proste, pokiaľ je to takto, ako to je, radšej budem budovať Edison Line a radšej budem, povedzme, robiť nejakú preklenovaciu produktovú ponuku a potom, keď sa veci vyriešia, vrátia, no tak sa buď k ním vrátim, alebo modifikovane vrátim. Ale nebudeme, ako ja si viem predstaviť, že samozrejme veľké festivaly, hej, na našej strane Art Film Fest, Cinematic, samozrejme Karlové Vary, ja neviem, či vôbec ohlásili Karlové Vary dneska niečo, zrejme neohlásili. Zatiaľ akože nevideli sme tú informáciu. No ale pravdu povedať, ja neviem, či sa mi tam chce ísť. Hej, to je proste na konci júna, obchodne, tam nemám nejaký dôvod ísť, hej, spoločensky mám určite. Týždeň predtým bude virtuálny Cannes Market. Neviem, či ste to zaregistrovali, tak za 95 eur sa môžeme prihlásiť od 22.6., čiže júna, pár dní, tak bude virtuálny Cannes Market, čiže budú normálne prezentovať to, čo keby sme boli v Cannes v máji, tak by nám prezentovali, lebo distribútor tam nechodí len na hotové filmy. Predovšetkým ten najpodstatnejší akt nákupu je, že vy musíte vidieť filmy, ktoré sa točia a veľmi často ich kúpiť v čase, kedy vidíte 3-4 obrázky alebo možno nejaký teaser takzvaný, čo je pár minút z toho filmu, čítate skript, čiže toto všetko sa dá online urobiť. Takže teraz nás tie spoločnosti bombardujú mailami a hovoria, áno, my tam budeme, všetko pôjde akoby ako predtým. No ale nebude červený koberec, čo je pre mňa veľká vec, lebo mám pár filmov kúpených, ktorí som si myslel, že vyhrajú. Takže to nie je len strata spoločenskej akcie. To je narušenie normálneho industry rytmu. A to je oveľa podstatnejšie. A v tejto súvislosti sa chcem aj opýtať teda na takých viac tam takých momentov a to je to, že jednak, že čo s tými filmami alebo právami, ktoré sa nakúpili a v súčasnej dobe je problém vlastne s tou distribúciou, to je jedna časť, ale druhá časť je aj to, či ako spoločnosť plánujete tento rok, dajme tomu, nakupovať alebo skôr fungujete v takom tom šetriacom mode ako viacero firiem. Tak našťastie ten, jak by som to povedal, ten akvizičný režim, čiže ten nákup, ten sa skutočne nedieje tak, že mesiac predtým, než vidíte film v kine, takže my ho ideme kúpiť. No, tak niekedy sa to stane, niekedy. A to je viac menej výnimočná vec. To sú trojštvorročné investície, alebo nákupy. Si spomínam, že film Štvorec, ktorý vyhral pred dvoma rokmi Cannes Festival, tak ja som kúpil 3 roky predtým, než sa do toho Cannes dostal. Takže ten nákup ja musím urobiť. Našťastie
vy keď podpíšete tú zmluvu, tak nezaplatíte 100% tej ceny. Mimochodom, tá cena, určite to bude zaujímať divákov, to je veľká investícia. Hej? Pre Československo taký artový film stojí 25, 30, 35 tisíc eur. A to je len licencia. Keď k tomu pridáte marketing, tak to je väčšinou tiež 20-30 tisíc. Čiže jedna distribúcia artového filmu je 50 tisíc eur. No a tak si musíte vypočítať, koľko ľudí musíte mať v kinách, aby sa vám to vrátilo. No to je väčšinou z tej kinodistribúcie, my nikdy nedostávame tie peniaze späť. Až potom, keď to dávame na naše televízne kanály, na naše výhody, tak ako taká skupina cash flow sa trošku akoby vraciame do tej trošku vyrovnanej podoby. Ktoré si pomáhajú navzájom vlastne. No čiže ja musím nakupovať, musím, ja nemôžem zastať, ale to, čo som chcel povedať, je, že našťastie pri tom podpise zaplatíte len 20%. Hej, čiže keď film stojí 10 tisíc eur, tak musíte zaplatiť 2 tisíc. A potom sa ten film točí a pripravuje a to kľudne trvá 2 roky. A oni vám potom pošlú tzv. NOD, čo znamená Notice of Delivery, čo znamená informácia o tom, že film už je hotový, nemá síce svetovú premiéru, ale môžeš si objednať materiál, ktorý musíš zaplatiť znova a musíš doplatiť tých 80%. Čiže keby som kúpil dneska film, ktorý by sa dokončil v roku 2021 za 10 tisíc, tak tých 2 tisíc zaplatím teraz a tých 8 doplatím v tom 2021. No a teraz si musíte odpovedať. Tak čo, chcem existovať 2021? No chcem. Tak čo musím robiť? Musím napriek všetkému proste riskovať a kúpiť ten film, pokúsiť sa kúpiť ten dobrý film, ideálne film, ktorý v roku 2021 vyhrá Zlatú palmu, alebo Zlatého medveďa, alebo Zlatého leva. No a tak toto robíme už 10 rokov, tak ten pomer našej úspešnosti nie je zlý, ale tu je odpoveď. Ja si nemôžem dovoliť zastať. Ja musím vedieť, čo sa točí. Napríklad Ruben Östlund točí svoj ďalší film. Viem, že točí to 2 roky. Ešte ho neviem kúpiť, lebo ho ešte nepredávajú, ale už musím vedieť, že ho točí, musím vedieť, o čom je, musím vedieť, kedy asi plus minus sa bude môcť dať kúpiť. No a vtedy musím rýchlo nabehnúť a začať ideálne položiť na stôl takú sumu peňazí, aby som to kúpil, alebo keď nie, no, tak sa naťahovať s kolegami, ktorí vedia o tom, že Ruben Östlund je tiež dobrý režisér, lebo však videli Štvorec a predtým Force Major a predtým ďalšie filmy. Takže to je proste, to je normálna taktika, to je trošku sa to podobá na takú polovačku. Keď sa bavíme teda o nakupovaní a filmoch, aký je ďalší osud, vlastne trošku pandémia zastavila premiéru filmu Bedary? No, to bolo to žiaľ, lebo Bedári v Česku boli a boli veľmi úspešní, ale na Slovensku mali len dva týždne. No nič, no nájdete ho na Edison Line. Čo mám hovoriť? No už nemám na čo čakať. Vedári boli, ako ľudia, ktorí sa o to zaujímajú, vedia, tak boli veľmi silným kandidátom na Oscara. Predbehol ho ich Parazit, ale Vedári sú jeden z najsignifikantnejších filmových počinov vo Francúzsku. Ten režisér La Ji je afrického pôvodu, teda on sa narodil, ak si dobre spomínam, vo Francúzsku, ale jeho rodičia pochádzajú z Mali, takže je to prvá generácia, je to jeho prvý film a je to film, ktorý sa odohráva v tom distrikte v Paríži ako naozaj Bedári Viktora Huga. A je to jeden z najsilnejších filmov, ktoré Francúzi vyprodukovali a je to úplný paradox, hej, že vlastne francúzsky film naozaj robí v podstate režisér pôvodom z Afriky. Je to veľmi sociálne silný film, veľmi, veľmi dramatický, s úplne apokalyptickým koncom, naozaj jeden z najsilnejších emocionálnych, ale aj naozaj aj politických statementov. My sme mali hercov toho filmu v Prahe, keď sme mali Bitukán, myslím. Tak to ešte bolo pred Oscarom, takže ešte nevedeli, ale všetci už tušili, už sa tak pripravovali. A to boli ľudia, ktorí, to boli herci, veľmi normálni herci, ale zároveň, viete, v tom kapitalizme ten herec, to není frajer.
To je proste normálny robotník. Hej, to proste to musí pracovať a veľmi často musí pracovať aj mimo divadla alebo mimo filmu. Takže to boli ľudia, ktorí naozaj akoby boli takí zemití, proste pracanti. A sme sa rozprávali o tom, že trošku tí niektorí z divákov, mali sme Q&A potom, čiže otázky a odpovede, tak oni sa pýtali, že či to nie je náhodou akoby, že príliš veľa, že to sa mi zdá až, že použili také slovo, že divadelné, hej, že to, je to možné. A ten jeden z hlavných predstaviteľov, taký ten policajt, ten hovorí, to je ešte slabé. Hej, že to ešte je slabé, že to naozaj tá realita je ešte silnejšia. Uh-huh. No tak čo chcem tým povedať je, že tá francúzska kinematografia sa nebojí týchto tém. A keby som takým oblúkom sa vrátil k nejakej protokritike československej kinematografie, tak tá slovenská už možno, že už začína trošičku, tá česká je stále sa bojí tých naozajstných tém, takých sociálnych, tvrdých, takých do drene tém, ktoré hovoria fakt o tom, čo tá krajina prežíva. To Slovensko tým svojim akoby pokusom vlastne do toho kina dostať kauzy, ktoré poznáme, únos prezidentovho syna, potom proste vraždy a tak ďalej. Takže tam cítiť nejakú tú rezonanciu, ale ono to zatiaľ nepreskočilo, žiaľ, naše teritoriálne hranice. Ale v tých silných kinematografiách, ktoré sa zaoberajú týmito témami, tak to je práve ten film, ktorý Berlín, Benátky, Kán chcú. To je práve ono. A keď ja si myslím, že už sme len krôčik k tomu, a možno v tom Česku naozaj to nabarvené ptáče už atakovalo tie méty, hoci ľudia majú veľmi taký trošku rôzny pohľad na ten film. Proste niekomu sa to naozaj, niekoho to zasiahne, niekoho to veľmi nezasiahne, ale to je v poriadku. Podstatné je, že to naozaj bol počin. Ten Václav Marhou, hej, za tých 10 rokov, 11 rokov, čo točil ten film, no tak si to naozaj akoby pripravil poctivo a tam vidíte, že ten film je poctivo spravený a zároveň tým pádom aj rezonuje v tej trošku medzinárodnej úrovni. Mm. Naša téma je pri Bitukan upozorňovať na to, že československá kinematografia nemala 50 rokov film v Cannes. No to je strašné. Hej? Proste Maďari, Poliaci, Rumúni, no Československa nie. My sme 30 rokov nemali film, československá kinematografia, nemali film v Benátkach a myslím, že niečo podobné 25 rokov, ani 30 rokov v Berlíne. Uh-huh. No, čiže je tu prúser, hej, to je proste, to nie je v poriadku. Ešte viac ma tak otázek napadá z toho, čo hovoríte, akože, lebo ako, čo ste káva vyslovene pomalovaného vtáča, ja som mal také šťastie, lebo sa mi podarilo zo strany Slovenska, keď prebiehali na Slovensku filmovania, tak mal možnosť fotiť pre Pabres, takže akože bol som trošku aj na tom pláci, ale keď som videl ten výsledok potom v konečnom dôsledku, ako poviem za mňa, mňa to oslovilo. Akože so mnou ten film akože rozprával áno tvrdým, áno takým ultra realistickým, ale zároveň veľmi poetickým spôsobom. Hej, taký zvláštny mix. Čo z týka filmu Bedari, akože mne sa nepodarilo ešte to vidieť, akože sa teším, že spustíte ten online servis. A... No, ale je v novinkách, môžete hneď pozrieť. Ja budem vidieť, čo si to určite rád pozrie, lebo tak každý deň sme v takom temporitme a keďže v redakcii máme viacero redaktorov, ktoré sa zamerajú na určite akože nejaké také smerovania. Zároveň preto to je spomínam, lebo tu píše akorát redaktorka pridala, chce sa opýtať, že či bude aj tento film dostupný a to je film Štvorec, teda, ktorý ste spomínali, že bude dostupný. Áno, bude dostupný. Bude dostupný, bude prvý. Zároveň chcem ľudí upozorniť, že vaše komentáre, ktoré píšete pri našom livestreame, píšte reakcie, prípadne píšte otázky, ktoré by ste mali na pána Ronca, akože my k ním sa určite dostaneme, tu vyťahnem jednu, že vás pozdravujem, že ďakujem za exkurs do distribučného priemyslu.
Ako, ďakujem vám, že tiež nás sledujete, akože tie, čo sledujete online, a teda aj veľa ľudí si to pozrie potom, keďže ten online ponúka si možnosť výberu času, takže veľa ľudí si to pozrie vtedy, keď bude mať chvíľku. A preto sa rozprávame aj na také témy, máme prichystané ešte nejaké otázky. No ale ste spomínali, bavili sme sa teda o cudzojazyčných filmoch, teda spomenuli ste dva, ktoré boli aj v nominácii na Oscar. Ako vôbec, nedá sa mi neopýtať vás na názor, že Oscary, že Oscary v súčasnej dobe, že čo o tom festivalu teda myslíte o tej premiére vlastne akože, že a možno aj teda to víťazstvo akože filmu Parazit a tak. Či ideme k ďalšej téme? Nie, tak nemôžem ja brať len otázky, ktoré sú ľahké. No, myslím, že majú problém Oscary. Pretože filmový priemysel sa dnes mení a ten vzťah väčšinového publika k Oscarom len na tých číslach, čo je to podstatné pre ekonomiku toho eventu, ktorá bola v minulosti obrovská, tak nie je tajomstvom, že tie reklamné bloky sa minulý Oscar nenaplnili, minulý teda predaj tých reklamných blokov sa nenaplnil, to, čo je veľmi silný indikátor záujmu, nielen v Amerike, ale aj vo svete. A treba sa opýtať, že v čom to je. Ja si myslím, že mení sa chémia ľudí. Proste ľudia možno už nechcú vidieť, možno, že nechcú vidieť ľudí v saku, teda v smokingu, a nechcú vidieť proste veľkú show, nechcú vidieť v prvom rade možno hercov, ktorí tam sedia tam ako kamaráti, ale aj konkurenti. No, sme hovorili o extralingvistických komunikáciách. No, tak to, možno, že je to veľký event, ktorý možno už nie je taký zaujímavý. Ale v tomto je, nenechám ja Oscarov osamotených. Možno, že to je problém aj kam. Možno to bude problém Khan. Je proste Khan trvá na tej svojej dobrej konzervatívnom imidži. Keď ideme do Khan, tak myslím na screening, tak fakt musíme mať všetci proste čierne obleky a motýliky. Ako ja to považujem za odseknutie toho bežného života s nejakým výnimočným zážitkom. Čiže ja to považujem ako, ja osobne to považujem a mnoho mojich kolegov za, a nepoviem, že normálne, považujem to za sviatočnú vec. Ale fakt je, že väčšinová spoločnosť v tom môže vidieť prejav exkluzivity a exkluzivita dnes sa proste nenosí. Potrebujete sa rozprávať s ľuďmi tak, aby ste ich nenaštvali tým, že nie ste ako oni. No a tam to vidíte aj pri obľúbenosti charakterov politikov. Proste vidíte, kto vedie Spojené štáty, kto vedie Britániu, istým spôsobom, kto vedie každú krajinu v Európe. Proste kto nemá tak tú schopnosť hovoriť k ľuďom tak, že ich zároveň neupozorníte na to, že ale pozor, vy ste trošku iní ako ja, lebo ja som tu a vy ste tu. Tak asi ten úspech nebude. No a myslím si, že trošku toto je problém Oscarov, alebo môže byť problém Oscarov. Stále to bude, áno, bude to exkluzívna vec. Ja si vždy pristanem, alebo keď nezaspím, tak to ešte pozriem celé, potom sa rozčúlim, že náš film nevyhral, alebo sa strašne teším, že náš film vyhral. Tak čo v minulosti sme mali Šaulho syna Oscar, Veľkú nádheru Oscar. Áno, tento rok sme stratili voči Parazitu, ale mali sme krásne zastúpenie, tak proste to je normálny folklór alebo šport. Uh-huh. Je paradoxné, že obchodne ten víťaz, ten Oscar, akoby nemá až taký efekt. Oveľa väčší efekt má naozaj víťaz Cannes alebo Berlína dokonca. Lebo to môžete urobiť, vyhrá to a potom to dáte do kina. Oscara vlastne musíte dať do kina minimálne týždeň predtým, jak my sme dali Bedárov, alebo jak Parazit bol, tuším, v októbri. No, čiže naši milí kolegovia a vážení konkurenti to proste dali vtedy, keď to chceli dať, a určite to dali
s nejakým rozmyslom takým, že už počítali s tým, že to môže dostať Oscara. No tak ja neviem, no tak proste ľudia ale zase potrebujú niečo, niečo, čo je nedosiahnuteľné, môžu to kritizovať a zároveň to môžu sa na to naštvať. Zároveň obdivovať. Čiže ak sa podarí udržať tento balans, tak si myslím, že má tá inštitúcia Oscarová má zmysel, ale nechcem byť ja teraz takým, že premúdrelým prorokom. Myslím si, že ten efekt na ten svet už nebude tak silný, už bude, možno sa stabilizuje, ale už evidentne to nebude rásť. Proste je tam mnoho komponentov a všetci to cítime, že je to trošku jak James Bond, hej? Je to zo starého sveta. Furt si to pozriete a tak, a vlastne už to trošku je trošku smiešné, trošku trápne, no dobre, trošku stále ešte nejaké, ale už to nie je také, že musím sa na to pozerať, lebo keď to neuvidím, tak nebudem vedieť, ako sa so svojím kamarátom rozprávať, lebo referenčný bod tam bude. Toto už není. To proste není ani Kán také, nie sú ani Karlové Vary také. V podstate nie je nič také. Treba sa možno zmieriť s tým, že tá predominancia, či už politická alebo kultúrna, tá už nie je. Bude mnoho dobrých vecí, ale nebude jedna alebo dve dominantné. Ja si spomínam na svoju mladosť, tak proste kto nepoznal Pink Floyd, tak nemohol výjsť von na Rimavskej sobote na dvor. Lebo proste sa s ním nikto nerozprával. Hej, no, tak to už nie je. Alebo kto nečítal Sofínu voľbu, knihu. Tá vyšla v celom Československu, to všetci čítali a vlastne sa rozprávali o tom a tak. No, tak ja si myslím, že proste už nie je. Práve aj ten taký otvorenie toho online priestoru a vlastne toho, že sa to stáva takou bežnou súčasťou nášho života, akože možno aj to trošku prospieva tomu, že teraz už nečakáme na nejaké jedno vysielanie, ktoré sa dostane do televízie, ale vlastne akože že také začínajú, veľa informácií začínajú byť dostupné, kde vieme si konfrontovať názor, vieme alebo neviem, získavať akože názory rôznych ľudí akože na filmy a dúfam len, že sa to nebude s každým rokom mám taký trošku aj pocit, že veľakrát sa to tak politizuje alebo sa prispôsobuje spoločenskému tlaku a či s každým rokom viac a viac, že tak dúfam, že to nebude mať takúto tendenciu a že predsa budú tie kritérie v prvom rade akože kvalitatívne. A ohľadom kvalitatívne mám tu ešte takú otázočku, že by som možno sa vrátil na chvíľočku k slovenskému filmu, alebo teda československému filmu, ale tu máme otázku od Andreja Suchanova, ako je to kamarát z východu, pozdravujem ho, bývalý šéf baletu a pýta sa zrovna na film, že zaujímalo by ho, čo podľa vás chýba slovenskému filmu v dnešnej dobe? Poviem, ale môj názor, hej, toto nie je licencia, ktorú by ste mali vytiesať do nejakej kultúrnej politiky. Ja si myslím, že tá ambícia dostať sa do svetovej špičky je prvou podmienkou kvality. A veľká časť slovenskej produkcie má ambíciu zaujať publikum na Slovensku, pretože jednoducho to je jeho publikum. To je to isté, čo v Česku, mimochodom. Keď poviem, že slovenskému, tak v podstate to platí aj pre česky. A dokonca pre slovenský film to platí menej než pre česky. Český film chce byť dobrou komédiou, pretože takto je naučený. Slovenský film chce byť témou, ktorá rezonuje na Slovensku. To je veľká zmena. Keď ja som povedal, že pred 3-4 rokmi, keď to začalo, hovorím o tých politických filmov, a to je, vy to trošičku kritizujete, ja rozumiem vašej kritike, ale ja zase som veľmi rád, že to tak je, pretože tá rezonancia s tým väčšinovým publikom musí byť. A Slovensko si neprešlo tým zážitkom toho, že proste nejaký film mal 500 000 ľudí. Je to sa stalo len nedávno. Sú to komédie, dobre, proste sú to možno filmy, ktoré sú naprvú politické, ale vracajú povedomie o filme do väčšinového chápania. No ale tá otázka je, že čo chýba slovenskému filmu. No ja si myslím, že odvážna téma. Odvážna téma, ktorá nie je lokálna. Zoberme Bedárov. Nie je lokálna, zoberme Bedárov. Áno, to je tak lokálny
priestor, ale tak medzinárodný, medzinárodná správa, medzinárodný message, že je to možno tá odpoveď. Ale prejdeme možno našimi susedmi. Tak O tele a duši, maďarský film, Eniko Enyedi, Víťaz Berlinále. V podstate intimný, subtilný film, ale tak silný a tak dobre urobený, že vyhráva Berlin. Šaulov syn, László Nemes, mimochodom prvotina. Oscar a cena, myslím, že cena Grand Jury Prize v Cannes. Proste silný, tematicky silný, dobre spracovaný film. Tak Rumunov nemusím spomínať, Christian Mungiu, proste režisérská nová vlna, rumunská, vždy prítomná v každom festivale a samozrejme úspešne prítomná, čiže víťazi. Polsko, Pawlikowski, hej, Ida, ale aj Studená vojna, Cold War, hej, veľmi silné, veľmi úspešné medzinárodné projekty. Takže dokonca Bulhári, hej, Bulhári, ktorí proste nemajú takú vôbec takú. Ja si myslím, že trošku nám, a toto je fakt veľmi extrémny názor, hej, toto naozaj zoberte tak, že to je môj názor a skúste sa s tým popasovať. Ja si myslím, že napríklad aj, že medzinárodný kredit Karlových varov nás trošku brzdí v tom, aby sme videli aj za Karlové vary. Je proste slovenský producent alebo režisér totálne úplne na mraky, keď dostane pozvanie do Karlových varov v poriadku, akože samozrejme. Ale to nemôže byť akoby limit toho horizontu. Proste ten horizont, či chcete alebo nie, prvá liga je Cannes, Berlin, Benátky a nie je tretia alebo štvrtá sekcia, ale hlavná súťaž. Pokiaľ tam nebude slovenský film a nebude seriózne v tej súťaži zhodnotený proste tým medzinárodným publikom, tak sme žiaľ provincia. A z tých vecí, čo ste spomínali, že z tých filmov, čo ste spomínali, a teda akože, teda keď to tak správne rozumiem, že skôr vidíte problém v téme a spracovanie teda témy, ako v kvalitatívnej stránke toho profesného spracovania. Je kombinácia. Asi to nemôžem povedať takto. Je to stále vo všetko. Hej, tá kvalita, akoby čest výnimkám, ambicióznym výnimkám, Marko Škob napríklad, hej, to je ambiciózny človek, ktorý je možno veľmi blízko tomu a dokonca v niektorých prehľadoch už bol listovaný, čiže v zozname toho tých potenciálnych možno filmov. Evanová sa tam objavila svojho času. Viem, že aj niektoré jeho projekty, už si nespomínam, ktoré. A je to paradox, ešte raz hovorím, že slovenský film sa tam objavuje častejšie než český. Václav Marhol je totálny exot. To je človek, ktorý, ako ja ho poznám veľmi dobre, proste my sa poznáme roky, desiatky rokov a pred 5 rokmi prišiel, lebo mu niekto povedal, však Ivan, však to je distribútor, ten chodí do Cannes, že však niekto pomôže. No a ja som sa s ním rozprával a Václav mal, a to teraz môžem povedať, mal strašne naivné predstavy o tom, že ako to funguje v tom veľkom svete filmovom. Ale ja som mu povedal niečo, on samozrejme chodil aj sám a sprostredkoval som mu aj ja nejaké stretnutia, aj samozrejme iní ľudia. No a on potom, keď som ho stretol asi tak rok predtým, než dokončil ten film, tak on bol totálny expert. On mňa mohol učiť o tom, že kto čo vie a kto riadi Celluloid Dreams a Wild Bunch a s týmto sa dá rozprávať, s týmto sa nedá rozprávať. Ten chlap prešiel tým svojim normálne akoby bojovým polom. On sa to všetko naučil, zainvestoval do toho ako svoju dušu a energiu. No a výsledok je ten, že fakt sa mu podarilo drapnúť veľmi dobrého agenta Celluloid Dreams. A dobrého agenta preto, lebo Celluloid Dreams distribuoval mimochodom alebo predával Taxi Teherán, víťaz Berlína. Myslím, že Depana,
čiastočne. To je Cannes Film Festival. Nespomínam si, čo ešte ďalej, ale máme od nich niekoľko filmov. Myslím, že Laurie Anderson, The Heart of Dog, Psie srdce. Čiže veľmi ako silné filmy. Čo znamená, že táto company vedela presadiť tieto filmy, čo znamená, že je veľmi silná vo festivalovej diplomácii. A možno, že toto nám najviac chýba. Mm-hmm. Akože všetci sme OK s tým, že sa vytešíme z Karlových Varov, proste všetci sa tam stretneme. Bez debaty, Karlové Vary sú najlepší východoeurópsky festival, ale sakra, je to jeden z tých 16 áčkových festivalov. Karlové Vary nevykopnú ten film do svetovej distribúcie. Veľmi zriedka sa to stane. Je to skôr náhoda. Mm-hmm. A to sú Karlové Vary, hej, proste festival, ktorý má toľko rokov, jak ja, čiže 55. No, takže teraz, keď si pozrieme naše festivaly, akoby slovenské, no tak ako Peter Nagel je jeden absolútny profík, proste agilný človek, ktorý robí v Košiciach art filma. My tam vlastne spolupracujeme od prvého počiatku, máme tam sekciu, ale on je realista, on proste vie, že kde pozične patrí. Hej, Cinematik je v podstate fanúškovský festival, všetko tam funguje, fajn, Peter Konečný je excelentný propagátor, ale to je fanúškovský festival, to je akože všetci sa tešíme, že sa tešíme. Hej, proste to není výkop. Výkop je fakt len v tom, v tých Ačkách, a z tých Ačkov, Ačiek sú to tri, plus možno Toronto a možno Busan v Koreji južnej. Toronto v Kanade a tak. No takže čo chýba slovenskému filmu? Téma, fakt prudká ambícia, presne tak, jak som povedal, Václav Marhol. Ivane, řekni mi, kto predáva tieto filmy, ja za nimi pôjdu, A Václav, choď, tento človek, bude to ťažké, ale bež. Išiel natvrdo a podarilo sa mu to. Takže takáto zúrivosť, pozitívna zúrivosť a zúrvalosť. A potom festivalová diplomácia, čo znamená, ja neviem, no proste ja, ktorý dostane úlohu, že toto musíš spraviť. Lebo ja viem, za kým mám ísť, mm-hmm. ale ja potrebujem niekoho, kto príde za mnou a povie, počúvaj, viem, že máš tieto vzťahy, styky, skús to urobiť. A ja poviem, počúvaj, vieš čo, toto není môj priestor, nie je to môj záujem, ale poradím ti, za kým máš ísť. No a teraz ten človek má za tým človekom ísť a skúsiť ho normálne proste predať sa, sám seba, predať tú ideu. A toto je festivalová diplomácia. My nás do Slovenska proste to je sa tu tak akože trošičku tak akože tešíme z toho, keď máme nejaký akože mini úspech v nejakom festivalíku niekde a potom z toho spravíme správu, no to není ono. Proste to pripravujete roky, rokúce. A tí ľudia sú tu, oni mimochodom chodia aj na Slovensko. Proste tí výbercovia, hej, z tých festivalov. Joel Chaperon, proste ten človek tu bol na Crème de la Crème, to je ten, ktorý môže z Francúzska, ten môže proste odporúčiť film do výberu. Nikolaj Nikitin je mimochodom dneska bývalý človek, bývalý, myslím, že bol Berlinále, mal na starosti východnú Európu, teraz robí Fabio v Prahe, ktorý pozval Dietra Koslika, bývalého riaditeľa z Berlína, ale do Prahy, ktorý v podstate je tam akoby na Febiu. No tak, ale viete, no tak už proste musíte mať ambíciu za to urobiť. No. Možno takto, že ja viem, že trošku sme prekonali asi dvojnásobne čas, ktorý... Tak máte ma stopnúť. Tak... Nie, ja veľmi, viete čo, ja som rád, že odpovedáte, ja som rád, že aj dávate taký ten svoj pohľad na tento priemysel, akože a na rôzne teda odvetvia a také zakutia, akože tejto celé branže, a akože možno aj tak zo zakulisia až veľmi. Keď mi dovolíte, ešte možno takto, že by som sa opýtal takú vec, že z distribučného hľadiska, teda akože aj z hľadiska ako prevádzkovateľa, že keď tá situácia ešte potrvá, povedzme do konca júna, potom budeme mať trojmesačný nábehovú fázu, naspäť sa budú vrácať ľudia do kína, tak asi zrejme tie veľké multiplexy to nejako
asi prekonajú, alebo či nehrozí, že prídeme o polovicu kín a vôbec akože, že ten priemysel bude natoľko postihnutý, že sa ťažko vráti späť? Prídeme. Niečo stratíme. Nevráti sa všetko späť do štandardu a keď sa vráti, tak nie v takom, v takej kvalite, možno v takej kvantite. Ale to tak je. Proste to je proste stav veci. No. To je, myslím, že som pri nejakom rozhovore spomenul, tak to je proste asteroid. Hej. Si asteroid padne na Zem, zakrie na niekoľko rokov atmosféru, veľké dinosaury musia opustiť scénu života a malé cicavce, ktoré zalezú do jaskýň malých, sú teplokrvné a sú schopné prežiť trošku proste tu, ten čas, kedy je celá Zemegula pod týmto akoby dážnikom prachu, tak je to v podstate veľmi podobné. To nie je možné dneska očakávať to, že sa vrátime do stavu veci ako predtým. Ja si myslím, že prvé, čo by sme mali založiť, je ministerstvo budúcnosti, ktoré by sa malo zaoberať tým, čo sa stane, na čo ešte vôbec nevieme ani myslieť. Myslieť na nemysliteľné. Keby som sa spýtal na tri veľké veci, ktoré ovplyvnili náš život, tak to je ekonomická kríza. Ak mi dáte mesiac predtým nejaké noviny, ktoré napísali pozor, príde to, tak si ich zarámujem. O tom, že príde táto pandémia, hovorili viacerí ľudia. Bill Gates, myslím, že v 95. Uh-huh. Na Bratislave to bolo 1918, ale kto sa na to pripravoval? Však sme nevedeli takú blbosť niekoľko týždňov spraviť, alebo týždňov, dní, jak sú rúška. Kto sa na to pripravoval? Čiže dneska nie je point v tom, že sa máme učiť šiť rúška, lebo že ak znova to príde, my sa máme učiť reagovať na nepredstaviteľné, na to, čo si dneska nevieme predstaviť. To bude tá najzákladnejšia schopnosť, ktorá sa má učiť aj v školách. No, to je, viem, že veľkým oblúkom odpovedám na to, čo s kinami, ale je to to isté. To je proste to. Proste to kino musí myslieť na to, že sa toto môže zopakovať, alebo že, prepáčte, že to zopakujem, proste na ministerstve kultúry bude sedieť diktátor, ktorý povie, viete čo, ja to dávam svojim kamošom, alebo tejto skupine, ale tejto nie. A čo potom? Tak čo budete? Budete protestovať? No dobre, no so what, hej? Každý z nás sa dneska musí pripraviť na to, čo si nevie predstaviť. Hej, ten koncept toho transcendentná, až dokonca takto religiózne sa na to musíme pozerať. Čiže to, čo si nevieme ani predstaviť, je súčasťou nášho života. Čiže tá schopnosť zmeniť sa a nelpieť na tom, že toto som takto robil, ja vlastne to neviem robiť inak. A viete, teraz mi všetci pomáhajte, lebo štát zakázal ľuďom, aby šli do kina. No tak OK, no tak dá sa to robiť na 2 mesiace možno na 3 so všetkými problémami. Ale čo ďalej? Čo bude ďalej? No tak možno, že ten Edison line, ten hybridný spôsob distribúcie, ten spôsob toho solidárneho priestoru, že síce niečo zarobím, ale dá tých 20% tomuto ďalšiemu, aby mohol prežiť, čiže aby bol stále môjim klientom, keď chcete, alebo priateľom. Možno to treba takto natvrdo povedať. Proste už skončili časy, kedy, jak sa hovorí, tie deti kapitána Granta čakali takto s rukou len od štátu, že podajte mi nejaké peniaze, lebo ja mám výborný nápad. Možno toto je prežitá vec. Hej, proste toto už, toto myslím, že je tak prežitá, jak Oscar. Tak zoberme si na jednej strane veľké červené koberce a smokingy a na druhej strane proste frajerov, ktorí majú super nápady, ale zaplaťte mi ich. A skadiaľ, no tak zdaní. To sú extrémy. Potrebujeme nejaký hybrid, ktorý je medzi tým, ktorý sa pozrie, povedzme, na podnikateľov, jak na normálnych ľudí. Alebo na, keď chcete, robotníkov na strednom Slovensku, ktorí stratili prácu a nevedia nič iné, jak na našich potenciálnych divákov možno. Hej, proste ja nemám lepší nápad, než si povedať, že skončila exkluzivita, skončili veľké gestá, skončila
totálna 100% podpora štátu čohokoľvek. Proste musí to byť hybridný model. Možno trošku komunitný, možno trošku obchodný, možno trošku menší, než sme boli zvyknutí. A toto isté sa týka aj Kín. Ja nemám lepší nápad, než ten, že zoberte to ako fakt, ako realitu. Zaoberajte sa budúcnosťou a vecami, ktoré si nevieme dneska ani predstaviť, ale zaoberajme sa nimi. Nie tým, že budeme všetci mať v šuflíkoch 200 rúšiek, lebo však čo keď, ale že keď sa niečo také stane, čiže nepredvídaná vec, tak sa všetci nezbláznime. Proste budeme sa snažiť nejak prežiť. Proste kreatívne sa na to pozrieť, komunitne sa pozrieme, tak načas dobre, nebude to ono, ale predsa nestratíme tú schopnosť kreatívne rozmýšľať, ale nie len v umení, ale v živote. V živote, jasné, chápem, ako prístup celkový, ako nazeranie na svet. Keď sa bavíme o kreatívy, zaujalo ma akože toto, že ministerstvo budúcnosti, je to taký nápad, keď náhodou bude niekto počuť z týmu novodobej vlády, tak skúste zobrať, možno, že je to zaujímavé. Ja chcem kandidovať budúce voľby, by som rád vytvoril politickú stranu, kde by som mal ambíciu obsadiť ministerstvo kultúry a ministerstvo budúcnosti. A dobre, keď sa mi podarí, tak aj ekonomiku. Ja budem len rád, akože však pozrite, každopádne vidíme aj teraz, že niektoré ľudia akože nevždy sa stane a dúfajme, že aj teraz tá zmena, čo sa udejala akože na ministerstvo kultúry, že bude k dobrú veci, akože, lebo nevždy sa to tak zatiaľ v histórii sa stalo, alebo nie všetky zmeny na pozíciách boli prospešné pre samotný rezort. Akože, takže verme tomu, uvidíme zatiaľ pani ministerka sa nemala možnosť ukázať, tak možno, že v týchto dňoch zrovna, keď čelia akože umelecká obec čeli akože problémom, takže príde s nejakým nápadom ministerstva v budúcnosti alebo takými nejakými kreatívnymi prístupom akože v danej situácii. Ale keď sa bavíme o kreatíve a o nápadoch, tu ma zaujíma taká dvojitá otázka, že či si myslíte ovplyvne to námety, ktoré budú prichádzať vlastne teraz do nejakej filmových realizácií a spracovaní, že či v podstate aj táto pandémia alebo táto celá situácia sa premietne akože aj do nejakých, neviem, či už artových alebo komerčných projektov a zároveň aj možnosť pohľadu teda distribútora, že či by ste vy aj mali záujem, dajme tomu, o tento druh námetov, ako sa na to pozrieť. No tak ja ako každý stále chlapec, tak viete, námety, ktoré sú blízke sci-fi, tak sú veľmi obľúbené. Dneska dostávame práve touto situáciou veľmi akoby zelenú v tom, že určite proste treba rozmýšľať o tom, čo sa môže stať. A teraz si spomínam na to, že napríklad Harari, Yuval Noah Harari hovorí, že jeden z najpodstatnejších umeleckých žánrov je sci-fi. A zároveň je to žáner, ktorý v podstate hovorí, teda, ktorý sa spracúva veľmi zlým spôsobom, že my sa tu vždy bojíme nejakého útoku z vesmíru, že proste z nás prídu kolonizovať, ale tak ja neviem, možno, že korona je možno oveľa akoby aktuálnejší sci-fi predmet skúmania alebo proste téma. Čiže to sci-fi, to je ministerstvo budúcnosti. To vás má pripraviť v podstate v tej umeleckej podobe na to, čo sa môže stať. Čiže keď si zoberiete tie najpodstatnejšie akoby vízie sci-fi, vízie ako je 1984, hej, Orwell, alebo ešte lepšie Aldous Huxley, Prekrásny nový svet, tak to je presná definícia toho, pred skoro 100 rokmi, čo dneska reálne cez sociálne médiá zažívame a môžeme zažiť. 1984 bolo o Veľkom bratovi, čiže všetky reality show sú na tom založené. A Prekrásny nový svet bol o tom, že vy v podstate žijete už v nejakej diktatúre, len si to neuvedomujete, pretože vymieňate svoju slobodu za, ja neviem, možno
krásne zvieratka, ktoré si na YouTube pozeráte, ale zároveň vás tie mačičky dostávajú o vaše dáta, ktoré niekde posielate a tie dáta sa tým pádom spracúvajú a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne ten point toho sci-fi není v zábave. To je v tom, že vás má pripravovať na ten problém, ktorý môže nastať. Čiže ministerstvo budúcnosti bude mať budget len na sci-fi filmy. Na nič iné, pretože to sú filmy, ktoré sú najpodstatnejšie z tohto pohľadu. A ja ako distribútor by som veľmi rád vytvoril možno nejakú platformu, ktorá by sa práve touto tematickou distribúciou zaoberala. Mňa už nebaví, musím povedať, akoby robiť veci, ktoré je akože fajn, že to je super artový film, výborná kamera, ja už to neznášam už, keď už niekto povie, že vieš, starý môj, ale ten cut bol výborný, toto je presne ten, no dobre, ok, tak príde lepší cut niekedy, ale ja potrebujem tematickú distribúciu, ja potrebujem tému, ktorá rezonuje, s ktorou sa dá pracovať, s ktorou sa dá komunikovať. A sa vrátim k vašej trošku akože takej mini kritike tej politickej naprvú, hej, tematiky. Áno, to nechcem. Nechcem tam naprvú tematiku. Radšej by som tam mal... Chcel by som mať film, o ktorom sa dá hovoriť. My máme jeden slogan, ktorý sa volá, že filmy, o ktorých sa mluví. To je, myslím, že jeden z bitukán festivalov, myslím, že pred 2 rokmi mal tento slogan. Možno, že toto je to. Možno by sa vrátime k tomu, že sú naozaj filmy, o ktorých sa hovorí. To je presne možno tá kvalita, hej, toho jedna z kvalít nie len svetového, ale aj slovenského filmu. Keď je film, o ktorom sa hovorí, a nehovorí sa len, je to dobrý film, alebo je to smiešný film, alebo je to proste, je tam dobrý herec. Ja potrebujem tému. A možno to je tá rozdielnosť oproti nejakej, akoby, keď chcete artovej distribúcii a komerčnej distribúcii. Ja potrebujem tému, o ktorej sa hovorí. Pretože na ňu môžem naviazať ľudí, ktorí sú inteligentní a chcú o tej téme hovoriť. A tým pádom mám priestor a zároveň aj publikum, ktorému môžem takýto typ jednak filmu alebo eventu ponúknuť. A tak, toto chcem robiť aj v online verzii. Toto by bolo super robiť aj v online. Ja len nadviažem na to, že teda druhýkrát ste spomenuli, že náš taký kritický postoj akože ku nejakým politickým thrillerom, ktoré vyšli v poslednom období. Musím to možno trošku tak približiť, možno nie všetci si to postrehli na našom portáli, akože teda my sme nepochválili teda niektoré filmy, čo sa objavili v distribúcii teda v poslednom období, ale som možno bol konkrétnejšie, teda akože bavili sme sa o tom v redakcii, hej, či už to Zuzana Váchová alebo s Martinom Adamom Pavlikom a tak. Viete, otázka taká, my sme ocenili iniciatívu, sme ocenili ochotu tých ľudí risknúť a otvoriť témy, ale my zároveň zastávame možno trošku názor, že popri tejto téme a popri tom rezonovaní, povedzme, tej spoločenskej situácii, trebalo by snažiť sa zachovať aj kvalitu. A to nielen kvalitu, povedzme, v prípade niektorých filmov, čo vyšli za posledný rok, veľakrát tam boli obsadené aj dobré herci, neviem, dobré kamerové spracovanie, len keď sa na to ste sa pozreli ako celkovo, tak boli tam záchytné body, akože, ktoré z toho profesionálneho hľadiska bohužiaľ nedovolili povedať, že to je film vhodný, povedzme, na prezentáciu aj na vami spomínaných festivaloch. A možno preto niektoré z týchto filmov sa ani nedostali na tie festivaly. A akože, lebo predsa tá téma je super, super, že tá, ako my strašne ocenili sme tu v podstate to, že spoločensky sa zapojili do procesu zmeny vlastného štátu. To je úžasná aktivita. Ale nevylučuje to akože kvalitatívnu stránku. To je veľmi presné. Tá kvalita je abeceda. To je to, že zvládnete jazyk, že zvládnete abecedu. A o tej kvalite sa nediskutuje. Tá kinematografická kvalita tam musí byť. Inak nemáte priestor, ktorom komunikujete. A je úplne presné to, že keď je téma aktuálna a silná, ale nie je tam kvalita kinematografická, tak to nemá čo robiť potom na nejakej medzinárodnej festivalovej úrovni. Čiže s týmto úplne súhlasím. Tam nemyslím, že je rozpor. A len sa chcem vrátiť k stavu veci pred 10 rokmi, 20. Teraz, jak všetci robíme poriadky, hej, v nejakých svojich veciach, tak
som vyhadzoval papiere a pozeral na, našiel som, ja neviem, či to bol rok 2002 alebo 3, kde na Slovensku vznikol jeden film O dve slabiky pozadu. To sme distribuovali my ešte svojho času. Tak to bol jeden film alebo dva. To vyzerá jak sci-fi, ale bola to pravda. Takže to Slovensko sa naozaj posunulo, keď chcete, dobre, aspoň v tej kvantite do úrovne normálnej krajiny. Ale ako... No a pardon, a z tej kvantity nemôžete z dvoch filmov mať jeden dobrý. Alebo nadštandard. Vy môžete mať z 10 filmov možno jeden a z 20 filmov možno 5 dobrých a z tých 5 dobrých sú jeden alebo dva také, ktoré sa nemusíte hanbiť ponúknuť na medzinárodnej úrovni. Ale nemôžete to urobiť, keď máte možno 3, 4, 5 filmov. Či dneska sa v Európe točí skoro 2000 filmov ročne. Dnes, čo je strašne veľa. To je blasfémy, to je nenormálne. Je to spôsobené tým, že je to lacnejšie a tak, ale pre krajinu ako Slovensko je to dobré. Proste objavili sa mnohí noví tvorcovia, noví ľudia. Objavili sa, áno, aj schopnosti skombinovať, povedzme, komerciu s nejakou ambíciou filmovou. A objavila sa veľmi silne potreba slovenského diváka a slovenského producenta reflektovať spoločensko-historické témy slovenské. Toto sa v Česku nestalo. Toto Česko nemá vôbec, alebo keď má, tak veľmi, veľmi také akoby vágnej podobe. Proste český film pri všetkej akoby úcte k nemu a histórii má dneska väčší problém, než je slovenský film. Ale ja pozrite, že ja naozaj si myslím, že v poslednej dobe, ako aj tak, čo sa snažíme sledovať, ako ja sa neposuniem v žiadnom prípade do polohy akože filmového kritika, akože na to máme v redakcii ako ľudí, ale keď sa s nimi aj rozprávame ako a sledujem akože keby tú scénu a sledujem akože aj ich také tie pohľady, ktoré je veľakrát akože možno kritické, ako to množstvo filmov, ktorým sa podarilo prekročiť hranicu jedného mesta, alebo teda jedného kina a sa dostať do širšieho povedomia, sa výrazne akože zväčšilo to potom. Zväčšilo sa, áno. A takisto aj sa zväčšil počet filmov, ktorým sa podarilo prekročiť už hranicu svojho štátu. A to, či už aj vďaka určitým spôsobom koprodukčným projektom, hľadaniu presne takých tých ciest na to, ako to zrealizovať, ako to urobiť čo najlepšie a ako to vlastne urobiť aj tematicky témou, ktorá by mohla rezonovať niekde inde. Takže určite, neviem teraz úplne, že, ale videl som, viete čo pre mňa bolo takým strašným ukážkovitým momentom akože filmov, ktoré sa produkujú povedzme v slovenskej alebo československej koprodukcie, to je keď som otvoril jeden z ruských portálov online streamingu, a naraz som tam našiel film, neviem, Učiteľka, alebo ja som tam našiel, ktorý bol urobený dokonca urobený tomu dubbing. Možno to bolo dokonca nelegálne, akože, ale ide o to, že niekto takto prejavil záujem, že stiahol film z malého štátu, ktoré sa tam, teda slovenský alebo český film tam není štandard, sa objavuje, väčšinou sú novinky a vidím tam takéto vec, tak ja vtedy si myslím, že tomu filmu sa minimálne u ľudí podarilo prekročiť tie hranice akože svojho regionálneho. Určite. Treba byť fér a treba povedať, že Učiteľka bol najpredávanejší československý film posledných rokov. Kolia a Učiteľka. Učiteľku distribuuje spoločnosť Level K, myslím áno, Level K z Dánska. Silná, dobrá spoločnosť, nie je v tej úplne prvej lige, čiže nemajú to našklapané do kán, ale majú naozaj, my od nich napríklad zo Skandy kupujeme od tejto spoločnosti filmy, čiže veľmi dobrá štandardná company. A Učiteľka, ja som sa rozprával s tou šéfkou práve o tomto, a ona, ja hovorím, že jak si to vysvetľuje, že prečo práve tento film? A ona povedala veľmi jednoducho, proste to je učiteľské prostredie, takúto učiteľku nájdete v každej krajine. To je jedno, že v tejto situácii, teda v tomto filme to bola akože komunistická učiteľka, to je jedno, proste to je proste majorita, alebo nejaká všeobecná akoby taká kultúra, ktorá ovplyvňuje, proste či už je to religiózna, akoby religiózny tlak, alebo naozaj nejaký diktátorský, alebo proste nejaký akýkoľvek politický, tak toto nájdete. Čiže tá identifikácia s týmto filmom bola veľmi vysoká.
No a na začiatku vlastne po revolučného, po 89. to bol Kolia. Kolia je stále najpozeranejší film z východného bloku. Stále. Stále je to Kolia. Hej, to je... Podľa mňa sa dostal medzi tie filmy, ktoré asi nestarnú. To je taký ako keby film, ktorý sa dá pozrieť aj v dnešnej dobe a nemáte z toho pocit, že bol natočený pred toľkými rokmi. A možno aj viacero takých filmov určite ako niektoré filmy. Tu vidím teraz v komentároch, že sa ľudia sa pýtajú na film, neviem, akože, že či Čára, alebo neviem, Rozhovor s nepriateľom, že či nie sú hej. alebo tak. No, ja si myslím, že k tomu sa dá urobiť úplne akože osobitná celá téma, akože, že kde by teda netrebalo zabudnúť na všetky filmy, ktoré sa produkovali. Ale treba byť fair. Hej. Proste Čiara dostala v Karlových Varoch hlavnú cenu, alebo nie? Určite nejakú cenu. Rozhovor s nepriateľom. To boli moji študenti, to si pamätám. Mi to hovorili, že tento film spomenuli ešte pri... Ja som učil na VŠMU Nové médiá ako externý a presne táto skupina ľudí ako Rasťo Šesták, vlastne, ktorý robí DNA, tak boli moji študenti vtedy a viem, že už vtedy mi hovorili o tomto filme. Tak, sa ide točiť. Od pána Bebiaka akože sa tešili v poslednej dobe záujmu diváckému. Ano. Tak ako určite sa nájde akože asi viacero filmov, ktoré sa oplatí vidieť a každopádne minimálne, podľa mňa treba minimálne tie slovenské alebo filmy v slovenskej koprodukcii pozerať. Lebo keď... treba ich pozerať, treba byť k ním nezhovievavý v dobrom slova zmysle. Hej, proste nemôžeme si povedať, že no dobre, sú to slovenské filmy, tak im niečo odpustíme. Myslím, že Bebiak má naozaj našlapnuté. Aj to, mimochodom, aj to je môj študent. Aj toho som svojho času učil, ešte keď študoval herectvo, bábku herectvo, tuším, ak si dobre pamätám. Že to sú také paradoxy. Ale on je naozaj jeden, on je ambiciózny, to musím povedať, on je ambiciózny režisér a profík, hej, ktorý naozaj do toho vkladá takú dravosť, aj pokoru, a zároveň aj naozaj profesionalitu. Úplne náhodou sa pamätám, že sme sa stretli pred pár týždňami, mesiacmi v Prahe v električke, no proste na Vinohradoch. Pozerám sa, že to ste vy, až áno, to som ja. A išiel z nejakého štúdia do iného štúdia, išiel tam strihať. Čiže to proste to je človek, ktorý pracuje, hej, normálne pracuje, nekecá, ale pracuje naozaj. Proste. S tým ako publikuje tie filmy a keď sa človek pozrie vlastne, že jak často vychádzajú v jeho režie, tak to... No ale to, len z tohto to potom vyskúšam. To je naozaj, tá kvantita je predpokladom kvality. Nie naopak. Kvalita sama o sebe bez tej kvantity neznikne. Čiže musíme to vytrpieť, keď chcete. Musíme to podporovať. Musí tam byť ambícia jednak toho, keď chcete kultúrneho povedomia štátu, si povedať, že fakt to treba, pretože ten filmopis, hej, proste to je jak vlastiveda. Ten filmopis je spoločenskou pamäťou a zároveň aj nejakým produktom, ktorý sa tá krajina dostane do v takom shortcute do povedomia iných ľudí. No proste to je, jak ste spomenuli. Tá učiteľka je najkupovanejším a najpredávanejším filmom z východnej Európy, lebo tá identifikácia s tou témou je veľmi ľahká. Pri Čiare je to komplikácia. Hej? Pri únose prezidentovho syna to je komplikácia. Pri kandidátovi to je v podstate komplikácia. Hej? Pretože tieto témy máte ich lokálne rozpracované, oni môžu aj dobre vyznieť, aj dobre vyzerať, ale ako nie je to tam tá sila toho tej zaujímavosti. To nabarvené ptáče, to je počin. Hej? Proste jednak ten casting je tam, jednak je spracovanie je naozaj akoby proste ambiciózne a pri všetkej možno trošku kritike toho, že tam mohli byť väčšie nožnice, lebo proste je to dlhé a dá sa to spracovať. Tak napriek tomu je ten film rezonančne silný. Proste dostáva sa von do festivalov alebo do nejakých iných prostredí, ktoré nie sú principiálne otvorené, ako že chceme vidieť český film alebo československý film. No takže áno, všetko to, čo poslucháč, divák spomenul, tak ja to tiež evidujem, ale
fakty sú fakty. Proste Maďari, Poliaci, Rumuni, Rusi, Ukrajinci, Bulhari, Srbi sú na tých Ačkách každý rok a dostávajú ceny. Čecho, Slováci nie. No tak v čom je problém? Hej? Treba ho definovať, netreba spanikáriť, treba si povedať tak, áno, toto je ten problém a možno si treba povedať, štve nás to? Lebo možno, že príde odpoveď neštve, no tak sa nemáme o čom rozprávať. Mňa osobne to štve, lebo mám blbý pocit z toho, keď som v Cannes na koberci a vidím súťaži nula československého filmu. Tak mňa to štve, čiže proste o tom hovorím a samozrejme nie je to populárna téma, možno štve niekoho to, že ja o tom takto hovorím, že ma to štve, pretože akoby je jednoduché povedať, no dobre, ale máme tu inštitúcie, ktoré platí štát a ktoré sa starajú o to, aby tie filmy chodili po svete a vlastne oni majú aj naozaj ten track record, čiže chodia po tých festivaloch a ako kvantitatívne sme na tých prítomných a vlastne to nie je pravda, že nie sme, že to nefunguje. Ja hovorím áno, v poriadku, keď si nastavíte kritéria takto, tak no comment, je to pravda. Moje kritéria sú, kde je slovenský film v hlavnej súťaži v Cannes, Berlíne a v Benátkach. Pokiaľ mi odpoviete, že nás to nezaujíma, tak sa nemáme o čom baviť. Pokiaľ mi poviete, že vás to zaujíma, ale ste si to neuvedomili, no tak to je téma do diskusie. Myslím si, že väčšina ľudí, ktorí teraz pozerajú tento náš rozhovor, tak implicitne by ich to malo zaujímať. Jasné. Ja vám teda možno ďakujem. Na záver nepoložím ani takú otázku, ako štandardne sa možno pýtam, že čo pre vás umenie znamená, lebo ja si myslím, že každý, kto sa dopracuje k tomuto časovému úseku v hodine 30, veľmi jednoducho odpovie, lebo naozaj sa nám podarilo porozprávať na rôzne témy a prísť rôznymi okruhmi. Držím palce teda, že aby ten projekt, ktorý púšťate v tejto dobe, keď sú zavreté ešte aj kina a tak, vlastne, že Edison Live, správne hovorím. Hej. Edison Line, akože online. Hej, Edison Line. Edison Line, aby sa podarilo spustiť, aby všetko fungovalo a my v najbližšej budúcnosti mohli sa tešiť teda na niektoré filmy, ktoré teraz nemôžeme pozrieť v kinách, a aby sme mohli pozrieť aspoň doma a teda dobré filmy, kvalitné, a ktoré možno v tejto chvíle donútia človeka aj sa trošku zamyslieť a hlavne, keď teraz má priestor trošku aj sa zamyslieť, tak aj ten priestor takto využije. A ja držím palce, že nech vydržíte toto obdobie, nech prežijú kina, ktoré máte vy, akože nech sa tá situácia stabilizuje. A ďakujem ešte raz vám veľmi pekne za tento krásny, takýto obširný a bohatý rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, vážim si to a zdravím všetkých. Dovidenia. Takže dámy a páni, ja vám ďakujem, že ste s nami vydržali, že ste sa aj zapojili. Bol by som určite rád, akože keby ste sa možno do budúcna aktívnejšie zapájali, akože kľudne sa pýtajte, nebojte sa, však nikto tu nekúše. Ja si myslím, že každý jeden respondent, ktorý bol tu, veľmi rád odpovie na vaše otázky alebo skúsim vám vysvetliť svoju pozíciu alebo svoj pohľad na vec. Ja ešte raz hovorím, že pre vás túto reláciu pripravujeme v rámci portálu Moja kultúra a našu máme k dispozícii aj takúto mobilnú aplikáciu, kde si môžete pozrieť nejaké novinky, rozhovory a rôzne informácie z oblasti umenia. Takže ja ešte raz vám všetkým ďakujem a ako končím každú reláciu. Buďte v týchto dňoch hlavne zdraví a v pokoji.